pičoviny, dlhodobé fondy, konšpiračné teórie, satelity, sondy, papieriky, láska, Audi Q7, stará známa pravda versus to, čo stále neviem, skutočný život versus komfortná zóna, seriózna práca v kufri kokainu tona, jednou nohou na ulici, druhou nohou v base, ale účet ten je tučný jak titulky v novom čase. Dojebané cesty, ilegálna tráva, priebaná mentalita, príbeh porozpráva. Policajná hliadka je na každom rohu, iba prekročím hranice a už sa modlím Bohu. T1 vo výstavbe 60 rokov, im to asi musí jebať, nás tu majú za kokotu. Mladé dievča zamotané do zlatých vlákien, ktoré klatí starý kokočka redy a kraken. Riešia sa tu pičoviny. Ja neviem prečo mám ten pocit, že sa tu nič nezmení. Uniká to vážne. Toto je krajina, kde mám byť šťastný. Dobré ráno Slovakia, Slovensko. Kedy ti to zážne? Posledné čo ostáva vo mne je nádej, že sa ľudia zobudia a budú môcť ísť ďalej. Zlatokopky v parku na poobednej káve, niekto iba trolejbusom, niekto zasa v bave. Eskortný servis, GNT a Penta, krajina, kde operátor sere na klienta. Na raňajky pivo, na večeri teatry, prostitútka za 3 ako v druhom semestri. Magister šiltovke obrátil burger, jeho frajerka je jebateľná ako Freddy Krueger. Pribrzdený autoritatívny školský systém, jak si dovolíš mať iný názor, sekunde ťa vypnem. Špinavé a prehnité do poslednej bunky, bagete je jakási imitácia šunky. Slovensko, preber sa zo sna, nehraj to na patriota, kurva už ťa poznám. Rád by som ťa pochválil, no dávam ti facku, a to môžeš byť ešte rado, že neodovzdám placku. Slovensko, korupcia, Škandály, nefungujúca justícia, sociálna nespravodlivosť, chudoba. Slovensko. nedôveryhodnosť práce polície. Veľká hanba Slovenska. Slovensko. V našej vlasti to veľa nefunguje. Tak sa pýtam, dokedy chceme čakať. Fejkové faktúry, fejkoví ľudia, fejková krajina, kde všetci súdia. Fejkové Air Maxi, fejkové city, made in China, dildo strčené v slovenskej riti. Musíš byť blázon, ako priznávaš dané, neboj chlapci z koalície si niečo kúpia za ne. SROčka padla jak bývalý režim, peniaze sú na ostrovoch a ja na nich ležím. Neprehľadný tender, o rok navýšená cena, štvorročné cykly a nikdy žiadna zmena. Hlavné mesto bez metra, letisko je prázdne. Dobré ráno Slovakia, kedy ti to zažne. Si vytunelované ako kremnické bane, už neostalo nič, netvar sa angažované. Ostal iba genetický potenciál Tatier, no aj toho elita sa zaujíma len o papier. Národolubiči.